Jediný spôsob, ako vyhrať hádku so ženou. Zlato, už je celkom zima. Chod zavrieť to okno. Mne sa nechce. Ani mne. Hip, hop, hop. Ideš. Začínam byť hladný. Neurobíš niečo jesť? Nechce sa mi. Raz, dva, tri. A nie, teraz ja by som chcela. Nevyhráš! Padaj, dohodli sme sa. Au, Kto seko! vyhrá, je mi to jedno. Au! Nevyhováraj sa. SOS! Mojo, nemôžeš celé video ty vyhrať. Môžem! Rešpektuj hip hop hop. Bež. Môžu mi to niere, ja som včera umývala. Ja som umýval predvčerom a ešte som aj varil. No poď. Hip hop hop. Nech sa páči. Ešte raz to Nie, povedal. nie. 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 Trikrát som povedala nie. Nie. Piče, mňa to už nebaví, tie videá. Posvetná vec. Moja, to je video. Umyť. Umyješ to, lebo všetci fanúšici ťa budú mať za... Vieš koho? Ešte to nebude vtipné, keď skúse ja budem prehrávať. Bude. Som prvý chlap, ktorý prekonal ženu v hádke.